Aleluja. Boh je dobrý v každom čase. Amen. To bolo slabé. Amen, amen. Boh je dobrý v každom čase. A viete, čo je veľmi dôležité si uvedomiť? Mnoho ľudí, keď urobí niečo vo svojom živote, čo není podľa Ducha Božieho, dostáva pocit, že Boh už nie je dobrý. Ale Boh je dobrý vtedy, keď ty nie si dobrý. A sloboda príde vtedy do tvojho života, keď si uvedomíš túto pravdu. Pretože zrazu si uvedomíš, jak veľká je jeho milosť. Môžeš mi vlastník pustiť ten podklad a urobíme jednu vec na začiatok. Poďme sa postaviť všetci. Chcem, aby si sa teraz silno začal modliť v jazykoch. Choroba sandoro lorobom gerendiria, chorobo sendere lendiria. Haleluja. Tvoja sláva, Duchu Svätý. Ja uvoľňujem tvoju moc teraz v mene Ježiš. Ustanovujem tvoje kráľovstvo v mene Ježiš teraz. Každý nečistý duch, každá choroba si zviazaná teraz v mene Ježiš. Oheň v mene Ježiš. Oheň v mene Ježiš. Oheň v mene Ježiš. Haleluja, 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 haleluja. Poď, poď, modli sa, modli sa, modli sa, modli sa. Ty musíš dovoliť Duchu Svätému, aby prerazil tvoje vnútro. Aby ovládol tvoju telesnosť, tvoju duševnosť. O rába sandorolobon. Život v mene Ježiš. Život v mene Ježiš. Život v mene Ježiš. Haleluja, haleluja. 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 O rama sendere le bendirie. Haleluja. Haleluja. Teraz začni uctievať Ježiša. Zabudni na všetky tvoje problémy. Teraz tu tvoje problémy, choroby, poviazania nemajú priestor. Teraz je priestor na to, aby si ho uctieval. Zdvihni svoje ruky. Privítaj Svätého Ducha a uctievaj ho. Ťa svítame, Svätý Duchu, na tomto mieste. Tebe patrí toto miesto. Tento čas není o človeku. Tento čas je o tebe. Chválime ťa, Svätý, Svätý, Svätý. Ježiš, upriam náš zrak na teba teraz. Upriam náš zrak na teba teraz. Aby sme nevideli svoje zlyhania a pády, aby sme nevideli naše problémy, ale aby sme teba videli v tvojej sláve v plnosti teraz. Uctievame tvoju prítomnosť. Uctievame tvoju prítomnosť, Ježiš. Chválo, chválo, chválo. Uctievaj ho. Tebe dávame tento čas. Teba vzývam. Teba uctievam. Dávam ti tvoj trón teraz. Toto je tvoj trón, nie náš trón, Pane. Odovzdávame ti toto miesto. Kláňame sa ti, Pane. S miliónmi anielov voláme Svätý, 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 Svätý. Svätý, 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 Svätý. Haleluja. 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 Ora basta. Kerabassandra la racora bassandra la rabangora la rondiria Sira baracorro mo sentere le bendiria chora bassandra la banda. Sa modlím, Otče, nech svoje prítomnosti každé telo, každá telesnosť stráci teraz moc. Život, Svätý Duchu.
To je život, Svätý Duchu. To je život, Svätý Duchu. Ještě ho uctěvaj, ještě ho uctěvaj. Ještě ho uctěvaj. Ještě ho uctěvaj. Možno si hovoríš, ale keď môj život je tak ťažký, že ja neviem, za čo ho uctievať. Drahí priateľu, práve preto, že si dnes tu na tomto mieste. Práve to, že možno sú problémy, je dôvod, prečo by si ho mal uctievať. Keď už začneš uctievať celým srdcom, tvoje problémy sa stratia. Tvoje telo stratí moc. Uctievam ťa, Svätý Duchu. Uctievam ťa, Svätý Duchu. Duchu Svätý, modlím sa, aby sa uvoľnilo tvoje zjavenie, tvoje porozumenie. Duchu zjavenia, modlím sa, otvor naše oči. Duchu poznania, modlím sa, otvor naše srdcia v mene Ježiš. Otvor oči ľudí, aby videli fyzicky tvoju slávu, Pane. Aby ich život bol zmenený. Amen. Amen. Haleluja. Haleluja. Mnohí ľudia nerozumejú tomu, že keď chceš prijať od Boha, potrebuješ rozumieť jednej veci. Nejde to vlastnou silou ani mocou. Bože slovo hovorí, nie mocou ani telom, ale mojim duchom. A jeho duch je prítomný všade tam, kde ho ľudia uctievajú. Pretože všade tam, kde ho ľudia uctievajú, sa vytráca moc tela. Vytrácajú sa problémy.
Vytráca sa to, čo ťa trápi v tvojej duši, pretože Ježiš ťa natoľko uchváti, že tvoje problémy stratia moc. A toto je ten moment, kedy prichádza uzdravenie, kedy prichádza vyslobodenie. Pretože v jeho prítomnosti neobstojí žiaden duch. V jeho prítomnosti neobstojí žiadna choroba. A toto je kľúč. Connect hovorí posledné týždne o národnom prebudení, o akcii, ktorá sa chystá. A na niektorých tých akciách som bol a všade, kde som mal možnosť hovoriť, som videl jednu vec, že Boh robí niečo nové v tomto národe. Poviem vám, keď som bol pred týždňom, dvoma týždňami v Zábřehu na Morave, bol som v cirkvi, v ktorej by som si myslel, že nebudem kázať veľmi dlho. Mal som veľké obavy, keď som tam šiel. Mal som sa, pretože som nevedel, ako príjmu to, čo budem hovoriť. Nevedel som, aké tam je pozadie, aká je tam atmosféra. Duch Svätý sa tak mocne uvoľnil, že ľudia po tom, čo som prestal kázať, 2 hodiny volali na Boha. 2 hodiny nielenže volali na Boha, ale činili pokánie. Volali na Boha celým srdcom, aby Boh uchvátil ich život, pretože si uvedomili, že ak chceme niečo v tejto krajine spôsobiť ako veriaci ľudia, skrze Svätého Ducha, je potreba prestať sa hrať. Je potreba zanechať ľudské spôsoby, to, na čo sme boli zvyknutí, a uchopiť to, čo chce Svätý Duch. A čo bolo pre mňa ešte úžasnejšie, že som videl pastora tej cirkvi so svojou manželkou, so služobníkmi, ako kláčia na kolenách a volajú na Boha. Aby im odpustil, aby ich zachránil, aby prebudil ich spoločenstvo. A to je veľká vec, pretože keď niekde prijete kázať, a zvlášť to je v charizmaticko-letničných cirkvách, pretože si myslíme, že máme Svätého Ducha, že ho už poznáme 100%, ale ja musím povedať jednu vec, ktorú som sa naučil počas služby, je, že všade, kde je Božia prítomnosť, kde Boh je naozaj prítomný, kde Boh naozaj pomazal to dielo, tak je rozmnoženie. A keď som si toto uvedomil vo svojom živote, prišla obrovská báze na môj život. Pred niekoľkými rokmi som mal sen a v tom sne som videl, ako prišlo prebudenie na Slovensku. Verím, že to sa netýkalo len Slovenska, ale aj Česka. Verím tomu z jedného dôvodu. Pretože to, čo som videl v tom sne, bolo presne to isté, čo sa teraz deje v Amerike. Videl som ľudí, ako prichádzajú na jedno miesto. A v ich srdci bol tak silné volanie a hlad po Bohu. Sa modlili a prichádzali noví a noví a noví ľudia. Ja som porozumel jednej veci. Rozumiem tomu, že si môžeme hovoriť charizmatický, letničný, že máme Svätého Ducha. Verím, že máme Svätého Ducha. A niekde vidím, že je problém. Že potrebujeme činiť pokánie z mŕtvych skutkov. A tie mŕtve skutky nie sú mnohokrát len nejaké... Keď budem hovoriť dnes aj o hriechu, nechcem, aby ste premýšľali o hriechu, že nemôžeš robiť to a to a to pred Bohom. Ale že to je všetko telesné, čoho sa Boh nedotýka v našom živote, ani v našich službách, ani v cirkvách. Niekedy môžeme v cirkvi... Alebo poviem to takto, niekedy v našom srdci povstáva to správne volanie po Svätom Duchu. Ale nereagujeme na to volanie správne a to, čo spravíme, je to, čo spravil Izrael na púšti. Zoberieme všetko zlato, všetko to, čo nám Boh dal a postavíme si z toho iného Boha, iného hospodina. Je napísané, že zobral všetok zlato Áron a urobil odliatok teláťa a nazvali ho hospodinom.
koľkokrát v našom živote zoberieme niečo iné, nazveme to Bohom. Ale ja verím, že prichádza čas, pretože ja to vidím, že sa to deje. Vidím, že v cirkvách, ktorých nebolo niekedy možné sa ani spojiť s nimi, ani hovoriť, Boh robí prielom a zrazu sa spájajú ľudia. Hovoria mi, potrebujeme Boha, keď sme boli v Budejoviciach. Pastor veľmi známej charizmatickej cirkvi, ktorá rastie teraz, povedal, prvýkrát za celú históriu cirkvi v Budejoviciach sedíme všetci pastori za jedným stolom a hovoríme o tom, že potrebujeme kázať evanjelium. Takže Boh niečo robí. My to nesmieme minúť. A je zaujímavé, že keď Boh niečo začne robiť, všimnite si, to sa nedieje len tu, to sa deje v každej krajine. A ľuďom už je jedno, to bola pre mňa sila, keď som videl toho pastora s tou ženou kľačať na tej zemi, vyznávať hriechy, volať na Boha, že on strátil ten titul pastor v tej chvíli a zrazu si uvedomil, že bez Svätého Ducha to proste nejde. A ja vidím, že sa deje to, že ľudia strácajú tie svoje tituly, tie svoje hodnosti, tie svoje názvy cirkvi a začínajú si uvedomovať, že potrebujú prítomnosť Svätého Ducha. Nehovorím, že ju nemáme, ale on nebude manifestovať, keď to nebude podľa jeho spôsobu. A ja chcem dneska hovoriť o tom, ja som nevedel, o čo mám hovoriť. Ja som sa modlil a furt som niečo mal a potom som to zmenil a zase niečo. Ja sa držím stále jedného posolstva, ktoré kážem celý ten čas, čo chodím aj s konektom alebo aj mimo konektu. A ja neviem ináč, ako kázať o Božej prítomnosti. To, čo zmení tento národ, počúvajte, možno to bude odvážne, čo poviem, ale ani zázraky ho nezmenia. Budem potom o tom hovoriť, pretože Ježišovi povedal, aký zázrak učiníš. Povedal iného zázraku, jak to, že syn človeka pôjde proste do lona, ako išiel Jonáš, ja vám neukážem. Pretože aj tak by ste neuverili. Ale to, čo tento národ zmení, je zmatateľná Božia prítomnosť zjavená skrze veriacich. A o tom chcem hovoriť. Ale predtým, ak pôjdem do toho, chcem povedať pár svedectiev, pretože verím v moc svedectva. Božie slovo hovorí, že sme zvíťazili skrze dve veci, a to je krv Kristova a moc svedectva. Krv Kristova hovorí o tom, že Ježiš ťa očistil od hriechov. Hovorí o tom, že sme vyšli z Egypta. Jej hlas v našom živote by mal byť o tom, že sme vyšli z Egypta. Zo starého života. A svedectvo hovorí o tom, že keď sa ocitneš zrazu v problémoch vo svojom živote, to svedectvo hovorí o tom, že Boh to už v minulosti pre teba urobil a urobí to znova. Keď Dávid prišiel o všetko a ľud ho chcel ukameňovať, je napísané, posilnil sa Hospodinovi. Vieš, čom sa posilnil? Dávid uvidel všetko to, čo Boh spravil. Že porazil Goliáša nie svojou silou, ale Božím duchom. Zobral 5 kameňov, počúvajte, 5 kameňov vytiahol z vody. Slovo Božie zmocnené Svätým Duchom. Vložené do tej zbrane. Mnohokrát tou zbraňou sú tvoje ústa. Vrhol ich do Goliáša a Goliáš bol mŕtvy. On uvidel to, ako Boh mu dal víťazstvo nad Filištíncami. Ako všade bol Boh prítomný. A verím, že to, čo Dávid prežíval v tej chvíli, bolo to, áno, Boh to už urobil v mom živote a urobí to znova. Pretože ja nejde v mene svojom, ale v mene svojho Hospodina. A tak ti chcem povedať, v hociakom stave si tu dnes, pripomeň si, čo Boh už urobil. A nechoď vo svojom tele ani vo svojom mene, ale zober meno Hospodina. Zober tých 5 kameňov zmocnených Svätým Duchom a zlož toho Goliáša. Je úplne jedno, čo sa deje v tvojom živote. Je úplne jedno, do čoho si sa možno zlého ponoril. A keď uveríš a zobereš tých 5 kameňov,
Boh ti dá víťazstvo. Chcem hovoriť o tej prítomnosti, pretože verím, že prítomnosť je kľúč. Je kľúč k prebudeniu. Kľúč k ustanoveniu Božieho kráľovstva v mestách. Všade, kde je prítomnosť, vždycky, keď prišla prítomnosť Svätého Ducha na nejaké miesto, videl som, že ľudia sú uzdravení a vyslobodení. A nebola to námaha. Ja som sa za niektorých ľudí ani nemodlil. Pamätám na jeden moment, keď sme mali stretnutie. Bolo tam množstvo malých detí. A do chvíle, kým Duch Svätý sa neuvoľnil na tom mieste, tak samozrejme to boli deti, oni vystrajali. A keď sa Duch Svätý uvoľnil, ľudia vybuchli. Deti vybuchli. Deti padali pod mocou, boli vo vytržení. Smiali sa z Ducha Svätého. A nevedelo to prestať, čím viac to pokračovalo, možno hodinu aj pol, dve hodiny to trvalo. A my musíme dať Svätému Duchu priestor. Nemôžeme mu diktovať, jak to má robiť, pretože je napísané v slove, kto usmernil môjho ducha. Nemôžeš usmerniť ducha, musíš naskočiť k nemu a musíš ísť v tom vánku Svätého Ducha. Ľudia boli dotknutí Svätým Duchom, Boh sa dotýkal detí a najsilnejšie pre mňa, keď vidím, ako deti sú dotknuté Svätým Duchom. Pamätám si na jeden mládežnický tábor, viedol som chváli, ešte som vtedy ani nekázal. A duch pokáňa tak mocne zostúpil, že možno 30-40 detí od dvojročných po 10-ročné začali hlasno plakať a nariekať a činili pokánie. Volali na Boha, aby odpustili ich hriechy. To je prítomnosť Svätého Ducha. Na inom mieste, keď som slúžil v Prahe, to bolo zrovna na škole revolúcie na Konekte, ešte na starom mieste, jak bola kancelária apoštolskej cirkvi niekedy, tak som vyučoval a kázal. A jeden človek prišiel za mnou po zhromaždení a hovorí, keď si kázal, ja som videl fyzickými očami, jak zostúpila hmla. A od teba sa začala šíriť na celé publikum. A ľudia boli uzdravení. Keď bol COVID, vyučoval som ľudia uzdravení cez internet. Robil som uzdravujúce zhromaždenia. Boli cirkvi, ktoré robili vakcinačné zhromaždenia. V úvodzovkách. Ja som videl, že potrebujeme naozaj ľudí do viery voviesť. Bola tam žena, ktorá ani nepočúvala dokonale to posolstvo, iba ho počula z mobilu a pracovala na svojej záhrade a mala problém s karpálnymi tunelmi. Už nemohla poriadne ani držať veci vo svojej ruke. Bola uzdravená. Nevedel som o tom a ona mi zrazu hovorí, vieš, ja som počúvala tvoje posolstvo, ja som dlho potrebovala si kúpiť domov kozu. Lenže nemohla som si ju kúpiť, pretože by som ju nemohla dojiť s tými rukami. A teraz som uzdravená, mám aj kozu. A ja som bol u nej doma, videl som tú kozu a tá koza sa na mňa usmievala a ja si hovorím, áno, vieš, prečo si tu? Pretože prítomnosť Svätého Ducha sa dotkla tej ženy. Iná žena mala dieťa, ktoré malo nespavosť, nemohlo spať, celé noci nespalo. Jedna modlitba, Svätý Duch vyslobodil. Boli sme na mieste, kde bol muž, ktorý mal choré orgány, mal vysoký cukor, okamžité ozdravenie. Išiel k doktorovi a výsledky boli opačné, ako boli predtým. Keď som slúžil cez internet v Pakistane pre zhromaždenie, ľudia chodili k počítaču, ku kamere, tak ako je tu kamera, tak sa postavil človek pred kameru, mňa videl na počítači, som vystrel ruku, modlil som sa a ľudia boli dotknutí Svätým Duchom. Bol tam jeden asi 13-ročný chlapec, ktorý mal zlomenú kľúčnú kosť. A ja som to nevedel, modlil som sa za neho, zrazu vyplo internet, za
5 minút mi volajú, boli v šoku, boli v úžase. A hovorí mi, vieš, tento chlapec mal zlomenú kľúčnú kosť. Ale keď si sa modlil, on zobral svoju Bibliu do ruky a zdvihol svoju Bibliu nad hlavu. A bol okamžite uzdravený. Jak je možné, že som nedotýkal sa toho chlapca a on bol uzdravený, pretože Božia prítomnosť sa uvoľnila. Posledné svedectvo a pojeme do kázne, sľubujem. Boli sme na mieste s pastorom asi pred 2-3 mesiacmi. Viete, ľudia si nás občas volajú, aby sme vyháňali démonov z ich domov, pretože niekedy démoni tam robia veci, o ktorých sa niekedy natáčajú filmy. Ľudia si tie filmy niekedy radi pozrú, ale keby to zažili v realite, tak to moc nebude dobré. A démoni obťažovali tých ľudí. Predmety sa hýbali, útočili na tých ľudí. Démon prišiel v noci za dievčaťom a vložili prst do chrbta a zjavila sa jej obrovská taká, neviem, či to je vyrážka, alebo taký fľak sa jej tam začal robiť. Obrovské poviazanie prišlo na celú rodinu. Oni boli tak vystrašení, že oni nás nenechali možno 3/4 hodiny nič povedať, iba hovorili o zážitkoch s démonmi. V Hradci Králové, naproti Auparku, keď niekedy pôjdeš, modrá bytovka. Spomen si. A my sme hovorili tým ľuďom a nevedeli sme prísť na to, že prečo nevieme nájsť prielom, pretože oni si išli furt to svoje, a viete, katolík som sa narodil, katolík zomriem. A Boh nám dal zjavenie, pretože v ich rodine bol čarodejník. Bol to zrovna syn tej ženy. A oni mnohokrát videli, ako tento syn má okolo seba sviečky v izbe a videli ducho okolo neho, ako sa s nimi rozprával v jazykoch, ale v tých démonských jazykoch. Je zaujímavé, toto poviem, je zaujímavé, ak prišiel démon do toho chlapca. On išiel so svojou matkou po ulici a videli štvorlístok. A mama mu hovorí, otrhni si ten štvorlístok, budeš mať šťastie. A keď ho otrhol, zjavil sa mu démon a povedal mu, ja budem tvoj démon, ktorý ťa bude sprevádzať. Vidíte tú silu poverčivosti? Mnoho kresťanov má poverčivosť v cirkvi. Ako náhle dovolíš poverčivosti, prichádza zlý duch a ovláda tvoj život. A on sa stal čarodej. On sa dostal do väzenia, ale oni ho cítili v tom byte. Astrálne cestoval do toho domu. A teraz počúvajte ten šok, pretože dvaja z tých ľudí boli hluchonemi v tom dome. A sociálka, alebo ja neviem, aký to je proste ten úrad, poslal dve sociálne neznovuzrodené pracovníčky, aby nás prekladali do tej reči hluchonemej. A teraz si predstav, že tí ľudia hovoria celý čas o démonoch, jak sa tam zjavujú, jak tam lietajú predmety, jak sa tam dejú veci. Oni sa triasli. Môžeš byť ateista, aký chceš, ale keď sa dostaneš do duchovnej reality, je koniec. A tak sme sa konečne dostali k tomu, aby sme sa modlili a Boh ich vyslobodil. Ale keď sa udiali tie veci dobre s tými ľuďmi, démon zaútočil na tú neveriacu pracovnicu. Neverila si a teraz veríš. Tak som mu chytil za ruky a vynal som toho ducha. To bol taký šok pre nich. Keď sme vyšli z tej bytovky, tak začala druhá služba. Ak som sa zavreli dvere, tak hovoria, viete, no my by sme mali takú vec. Ja keď v noci spím, tak zjavuje sa mi taká postava. Viete, koľko neveriacich ľudí tvrdí, že neverí v Boha? Keď ich zlomí prítomnosť Svätého Ducha, sú schopní vyznať všetko. A tak sme slúžili znova tým pracovníciam a vyslobozovali ich. A verím, že kľúč je prítomnosť Svätého Ducha. Už druhý mesiac som v poste a neviem nič robiť, len volám na Boha. Volám na Boha, pretože vnímam, že je treba naozaj pokoriť sa pred Bohom, keď chceme vidieť zmenu.
potreba zabudnúť na všetky dobré kázne, na všetkých dobrých kazateľov. Toto není to, čo prinesie Boha do tohto národa. To zjavenie, ktoré ty dostaneš do svojho srdca o Bohu, to je to, čo dostane Boha do tohto národa. A ja v poslednej dobe nedokážem premýšľať nad ničím iným, iba nad tým, ako poznať Božú prítomnosť, ako sa jeho prítomnosť môže stelesniť v našom živote. Keď hovoríme o prebudení, musíme si uvedomiť, že prebudenie nie je stav, do ktorého chce Boh dostať cirkev, ale je to stav, ktorým Boh chce niečo začať v Božom ľude. A tomu stavu hovoríme Božie kráľovstvo. Počúvaj veľmi dobre, pretože toto je niečo, čomu som dlhé roky veril. Ja som modlil za prebudenie a prosím prebudenie, Bože, daj nám to prebudenie. A keď som spoznal Evanjelium o kráľovstve, prestal som sa modliť za prebudenie. Pretože neverím, že svet je ten, kto má byť prebudený. My sme tí, ktorí majú byť prebudení. Ale to je len začiatok. To je len začiatok. Skutky 3. Preto kajajte sa a obráťte, aby vám boli zahladené hriechy. A prišli vám časy duchovného osvieženia od Pána, aby vám poslal predurčeného Krista Ježiša. Efeským 5.14. Lebo všetko, čo sa stáva zjavným, je svetlo. Preto hovorí, prebuď sa, kto spíš, vstaň z mŕtvych a zaskvie sa ti Kristus. Takže potrebujeme porozumieť, že prebudenie je stav osvieženia, keď človek alebo cirkev činí pokánie zo života v telesnosti a hriechu. A pokánie otvára cestu k duchovnému osvieženiu, tomu prebudeniu. Ale toto nie je výsledný stav. Ježiš nikdy nekázal prebudenie, ale Ježiš kázal Božie kráľovstvo. On prebudza ľudí, aby žili v kráľovstve. To, ako má prebudenie, keď príde prebudenie, to nemá byť vrchol. Vrchol je Božie kráľovstvo. Vrchol je Božie kráľovstvo, lebo prebudenie je niečo, čo začne, ale kráľovstvo je niečo, čo je trvácne. Čo je trvácne. Čo trvá. A tu je problém prebudenia. Končia preto, pretože ľudia si z nich urobia modlu. Urobia si z nich show. Všetci sa zhromaždia okolo toho, ale prebudenie by malo vyústiť do hmatateľného a viditeľného kráľovstva, kde to už nie je len o zázrakoch, ale toto kráľovstvo sa zjavuje v každej oblasti. Zmyslom ale je poznanie Boha. Prítomnosť Božia zjavená tomuto svetu, kde ľudia poznajú realitu toho, kým Boh je. Všetky prebudenia, ktoré som zažil v živote, boli o jednej veci. Nie o tom, že ľudia boli uzdravení, vyslobodení, že ľudia padali pod mocou, ale o tom, že hriešníci volali na Boha, činili pokánie. Prichádzala zmena do spoločnosti. Zmena do spoločnosti. Ja si pamätám, keď sme ešte viedli zbor vo Vysokom Mýte. Ľudia, neveriaci, si nás volali, aby sme slúžili. Aby sme im slúžili. A to neboli len tak hociakí ľudia. Ľudia, ktorí viedli napríklad biznis, si nás zavolali, aby sa darilo ich biznisu, lebo videli, že sa niečo deje v Božom ľude. Prišiel jeden pár, muž bol totálne prekliatý, na všetko, čo položil ruku, sa zborilo v jeho živote. Biznis, manželstvo, všetko, na čo položil proste ruku, všetko skrachovalo. A o niekoľko rokov som ho stretol, toho muža, a hovorí, tak vám ďakujem, že ste to tam vyčistili. A teraz majú novú kanceláriu, prosperujúci biznis. Všetko sa darí. Pretože tam, kde je Božie kráľovstvo, tam je život. Zjavenie 22. A ukázal mi rieku vody života, čistú ako kryštál, ktorá vytieka z trónu Božieho a baránkovho. Uprostred námestia a na oboch stranách rieky strom života, ktorý rodí 12 razy ovocie každý mesiac, vydáva svoje ovocie a listie stromu na uzdravenie národov. Zapamätaj si, na uzdravenie národov. Nie, nič zlorečené viac nebude. Trón Boží a baránkov bude v ňom, jeho služobníci mu budú slúžiť, budú mu hľadieť na tvár a jeho meno bude na ich čelách.
Jeho meno bude na ich čelách. Prítomnosť Božia bude stelesnená na ich životoch. Keď sa človek, neveriaci človek pozrie na nové stvorenie, neuvidí hriešného človeka, ale Syna Božieho. Tento verš, počúvajte, ja nebudem zachádzať do zjavenia. Sú určité špecifické veci, ktorým verím. Ale ja neverím, že zjavenie je kniha o konci času. Ja verím, že zjavenie je kniha o tom, to je na dlho, ale keď sa pozrieš naozaj na zjavenie, uvidíš, čo sa duchovne dialo, keď Ježíš Kristus zomrel na kríži a vstal z mŕtvych. A posledná kapitola hovorí o tom ľudia, počúvaj. Strom života je Ježíš Kristus. Strom života je Ježíš Kristus. A ak by už bol koniec všetkého, prečo by mali prichádzať národy, aby boli uzdravené? Tento verš hovorí o Božom kráľovstve, ktorý skrze prítomnosť Svätého Ducha je zjavený vo svojom ľude. A národy a neveriaci ľudia prichádzajú, pretože brány sú otvorené, aby poznali jeho slávu. Izaiáš 66, poznám ich skutky a ich myšlienky a prídem zhromaždiť všetky národy a jazyky. Prídu a uvidia moju slávu. Čo je sláva? To je jeho prítomnosť. Uvidia zjaveného Boha v Božom ľude. Žal 86, od 8. veršu. Nie je medzi Bohmi rovného ti, Pane, a nie to skutkov, aké sú tvoje. Všetky národy, ktoré si učinil, prídu a kláňať sa budú pred tebou, Pane, a tvoje meno budú uctievať, lebo si veľký, robíš divné skutky, jedine ty si Boh. Toto není len tak nejaké slovo. Boh hovorí pre našu generáciu, pre všetky generácie, ktoré žijú v tomto svete, že keď sa Boží ľud pokorí a bude hľadať jeho tvár celým svojim srdcom, zanechá svoje spôsoby a jediné, po čom bude túžiť, je poznať jeho prítomnosť. Národy budú prichádzať. Neveriaci budú prichádzať, aby hľadali jeho meno, aby hľadali odpoveď kvôli jednej veci. Počúvaj, nie sú tam zázraky. Áno, zázraky sú z toho súčasťou, ale je tam jedna dôležitá vec. Sláva Božia. Prítomnosť Božia zjavená. My musíme pochopiť, že keď toto nemáme v cirkvi, musíme hľadať Boha. Musíme roztrhnúť svoje srdcia, roztrhnúť svoje rúcha a volať na Boha. Mnoho ľudí povie, pastor je zlý, staršovstvo je zlé. A Božie slovo hovorí, ne, všetci si roztrhnite svoje rúcha. Všetci si roztrhnite svoje srdcia. Ty nepozeraj na to, čo tvoj pastor. Ty sa modli za svojho pastora. Lebo ja jednám na tvoj... Ja s tebou jednám, nie? Ty ma... Koľko ľudí rieši furt pastor, starší zboru, problémy? Problémy sú ľudia. To není jeden jednotlivec. Vieš, koľko ja poznám pastorov dobrých, ktorí nedokážu urobiť prielom, pretože majú zlých ľudí? Musíš sa modliť za svojho pastora. Lebo pokiaľ sa za neho nemodlíš, nemáš lásku. Lebo keby si mal lásku a modlil si sa za neho, tak Boh zlomí tvoje srdce a už nevidíš toho človeka skrze tie zlyhania. A vidíš toho človeka, ak Boh ho potrebuje pozdvihnúť, lebo on tiež je človek, potrebuje pozdvíženie. Ja sa modlím za svojho pastora. Modlil som sa za svojho pastora, videl som dvoch anielov, ako pri ňom stoja. On odchádzal do Afriky. A ja mu hovorím, modlil som sa za teba, videl som dvoch anielov a Boh ti hovorí, neboj sa. On mi hovorí, že áno, že je to od Boha, pretože ja som prechádzal problémami na colnici, keď som prišiel. A Afrika to proste nie sú také, to je divoké. Viete, toto je potreba si uvedomiť.
Prebudenie je niečo, čo Boh chce v cirkvi z jedného dôvodu. Aby cirkev bola očistená, aby sa cirkev na neho upriamila celým srdcom. Aby ho hľadala celým srdcom. A tá najhoršia vec je, keď zostaneme uväznení v píche. A nestihneme v údzovkách ten vlak. A ja milujem svedectva mužov, ktorí, keď sa pozriete na mnohých božích mužov, hovoria, my sme boli zbor, náš zbor sa rozpadal, náš zbor, miesto toho, aby sa zväčšoval, tak sa znižoval počet členov. Ja som sa pokoril, začal som hľadať Ducha Svätého, začal som hľadať Boha a Boh zlomil moje srdce. Činil som pokánie, zbor začal činiť pokánie a zrazu sa niečo stalo. Prečítajte si príbehy ako Claudio Frazon. Pastor, ktorý mal v cirkvi iba svoju rodinu. David Wilkerson, ktorý prišiel na miesto, ktoré bolo temné. Ak cítiš zúfalstvo vo svojom živote, možno si služobník, chcem ti povedať, toto zúfalstvo je od Boha. Nenechaj sa stiahnuť do odsúdenia a dovol tomu v úvodzovkách zúfalstvu, aby ťa pritiahlo k Bohu. Vôbec nie si pre Boha ľahostajný. Boh nemá špeciálne vyvolené osoby, cez ktoré to bude robiť a cez ktoré to nebude robiť. Je iba jeden jednoduchý princíp. Ten, kto sa pokorí, to je všetko. Boh je úplne jedno, či si, aké národnosti si, z akého prostredia pochádzaš. Možno ani nemusíš byť služobník. To je jedno, kto sa pokorí. To srdce zažije osvieženie od Pána. Takže Božie slovo hovorí o tom, že ľudia a národy poznajú jeho slavu, Božia slava je jeho prítomnosť. Je to jeho podstata, to, kým on je. A všade, kde je kráľovstvo Božie, jeho prítomnosť, pretože to je charakter jeho kráľovstva, tá slava Božia, prítomnosť Božia, je ten charakter toho kráľovstva. A keď hovoríme o jeho prítomnosti, musíme si uvedomiť, že medzi prítomnosťou a Božou mocou je rozdiel. To je jedna z vecí, ktorú som dlho nevedel. A Boh ma vyučoval ešte doteraz, ale jeden rok hovoril ku mne o týchto veciach. A to je tá podstata, o ktorej chcem hovoriť v tomto posolstve. Za posledné roky som videl veľa zázrakov a divov a uvedomil som si ale, že zázraky, divy nie sú veci, ktoré zmenia ľudí, ale otvárajú cestu k Bohu. To, čo mení ľudí, je Božia prítomnosť. Vidíme veľa hnutí, ktoré začnú so zázrakmi, ale skončia tak, že nie je žiadne prebudenie, ani kráľovstvo Božie nie je zjavené. Prečo? Lebo keď sa ocitnú ľudia v prítomnosti Boha, uvidia Boha vo svojej sláve, ale keď ideme v telesnosti, tak to skončí v tele. Ja to potom vysvetlím ďalej, čo tým myslím. Božie slovo hovorí o tom, že kto by Boha videl v sláve, v plnej sláve, zomrie, a to je pravda. Počúvaj, ten, kto sa stretol s Bohom, zomrel starému životu, pretože jediná cesta je pokánie, ak pokánie človek nečiní, zomrie v hriechu. Potrebuje si cirkev uvedomiť, že sa stretla s Božou slávou. Prítomnosť Božia je kľúč. Keď sa stretneš s Božou prítomnosťou, starý človek umiera. My sme už zomreli v Kristovi, ja tomu rozumiem všetkému. Ale mnohokrát ešte to v tom fyzickom živote, v tom svete, není manifestované. Lebo máme rôzne neobnovené zmýšľania. Ale ako náhle, počúvaj, a ľudia sa snažia svojou silou, a ako náhle príde Božia prítomnosť, ten starý človek zomiera. Tie staré prejavy toho človeka zomierajú, odumierajú. Pozrime sa na Izrael. Boh celý čas koná divy a zázraky, keď ich vyslobodzuje z Egypta a neprinesol to žiadnu zmenu, žiadnu bázeň. Všetci reptajú. Všetci majú furt problém.
Ale keď sa zjavila sláva Božia na vrchu Sinaj, všetci pádli pred Hospodinom a zmocnila sa ich obrovská báze. Zázraky ukazujú na to, že Boh je naozaj dobrý. Ale keď prichádza sláva Božia, ona zjavuje hriech. Ona zjavuje všetko, čo sa nepodobá tomu, kým je Boh. A ľudia v tej sláve a prítomnosti neobstoja v tele a musia činiť pokánie. A toto je to, čo sa deje, keď ľudia začínajú prichádzať do cirkvi. Pamätám si jednu ženu, ešte keď som po južnom Slovensku kázal evanjelium, za jeden deň som precestoval 500 kilometrov, možno 600. Kázal na 5 miestach. A kázal som na jednom mieste, modlili sme sa na tom mieste a prišla žena z ulice do tej budovy a hovorí, ja neviem, prečo som prišla, niečo ma priťahovalo do tejto miestnosti. A ona aj deti sa znovu zrodili. Odovzdali Bohu život. Prítomnosť Božia ich pritiahla a prítomnosť Božia zmenila ich srdce. To, na čo chcem ukázať, je, že zmena národa a mesta sa nedieje len skrze zázraky. Ale keď je kráľovstvo Božie zjavené, pretože vtedy je zjavená jeho prítomnosť a ľudia dostávajú bázeň pred Bohom a činia pokánie z hriechu. Nemôžeme vynechať toto posolstvo. Ja som si uvedomil, veľakrát hovoríme o láske, o novom človeku, o všetkých tých dobrých veciach. A nevidíme rozmnoženie. Nie som spokojný s tým, keď vidím, že na zhromaždení ľudia padajú a dejú sa veci, ale není rozmnoženie. Nechcem to. Pretože si uvedomíš, že za pár rokov sa stane jedna vec, že keď neuvidia neveriaci slavu Božiu, to všetko skončí. Tá show skončí. Je koniec. Keď som si to uvedomil, ja som začal nariekať, volať na Boha. Bože, daj mi svoju milosť. Daj nám milosť v cirkvi. Nehovorím o nejakej cirkvi mojej, alebo kde chodíme, ale o všeobecne o cirkvi, aby sme uvideli, že potrebujeme naozaj sa pokoriť pred tebou. Že to není hra. Vieš, čo je skutočný duchovný hlad? To není to, keď ľudia volajú, Pane, je taká pestička, Pane, smetní sme po tebe. To není duchovný hlad ani smet. Vieš, čo je duchovný hlad a smet? Keď oheň Hospodinov v svojom srdci povstáva a hovorí, ja nedovolím, aby v tomto národe nejaké hnutie homosexuálov kričalo hlasnejšie ako Božie hnutie. Bože, ja som unavený z toho, keď vidím, že vo svojej rodine mám hriech. Že moja žena je vlaždná, že moje deti sú vlaždné. A v tvojom srdci povstáva oheň. Voláš na Boha. Hľadaš Boha celým srdcom. Toto je hlad. A tento hlad musí prísť do cirkvi. A vieš prečo? Vieš, čo je ten hlad a oheň? Že si uvedomuješ, že meno Hospodina, to je napísané v slove, že meno Hospodina bolo pošpinené v tvojom národe. Že meno Hospodina bolo pošpinené v tvojom dome. V cirkvi. V tvojej škole. V tvojej práci. A ty už nemôžeš vydržať a hovoríš, že nedovolím, aby niekto pošpiňoval meno môjho Hospodina, môjho Pána. Bože, zmocni ma. Ja vyvýšim tvoje meno. Ja vyvýšim tvoje meno v mojej rodine. Ja vyvýšim tvoje meno v tomto národe. A keď toto prežívaš, chcem ti povedať, to je Boh, ktorý to robí. Takže Ježiš kázal kráľovstvo zároveň, ale je napísané v Evanjeliu Jána 1. kapitole, že on Boha učinil ľuďom známym. Boha nikto nikdy nevidel, ale on je ten, ktorý ho učinil známym.
Takže otázka. Podľa čoho poznať tento svet, že sme iní? Že Boh je živý a skutočný. Aký rozdiel je medzi nami a týmto svetom? Aký rozdiel bol medzi Izraelom a pohanmi? Chrám? Chrám mali aj pohania. Sú to len zázraky? Zázraky vedia robiť aj ľudia, ktorí chodia s démonmi. Na ezoterickom festivale, keď sme boli a slúžili, tam boli ľudia, ktorí ti vopchali ruku do tela a vyťahli chorobu. Mali ruku od krvi a telo človeka bolo bez rany, to sme tam videli. Boli ľudia, ktorí ti povedali v demonickom duchu všetko o tvojom živote. Ľudia si myslia v cirkvi, že už nič duchovné sa nedieje. Kúp si vstupenku, chod na ten festival, zažiješ také pohánstvo, jak Biblia hovorí. O pohánstve. Takže čo je, aký je rozdiel? Prítomnosť Božia. Nie ten chrám, ale prítomnosť, že uprostred Božieho ľudu je prítomnosť Svätého Ducha. Pretože prítomnosť Svätého Ducha presvedčí ľudí, že Boh je živý. Boh je živý. Jak ináč môžu ľudia uvidieť? Ježiš povedal, ja urobím zázrak a vy aj tak neuveríte. Si poviete, urobíš zázrak, no nejaká vyššia energia. Dneska sú rôzne smery, New Age. Náhoda. Fyzikálna anomália. Ale prítomnosť Božia, tu nemôže nikto spochybniť. Lebo keď si sa už raz stretol s Bohom, už nemôžeš pochybovať. Chceme prebudenie? Kráľovstvo Bože, ale nemôžeme ho vidieť, kým do cirkvi nepríde hlboký hlad po pokáni a kým sa cirkev neuvedomí, že prítomnosť Božia nie je medzi nimi zjavená. A hlavným znakom toho, že prítomnosť je v našom strede, je ten, že hriešnici činia pokánie. Evanjelium o kráľovstve prináša výsledky. Áno, ja rozumiem tomu, Boh je v nás, všetky tie veci, ale ja si to nemôžem opakovať do nekonečna a vidieť úplný opak. Takže keď Boh je v nás, ale niečo není v poriadku, je to znamená, že Boh je v nás, ale nemôže sa skrze nás zjaviť, pretože niečo mu bráni sa zjaviť. Boh nebude manifestovať a nepocti nič, čo robíme svojou prítomnosťou, ak nedovolíme, aby sa stelesnila v nás. Aby On sa v úzovkách v nás stelesnil. Ako? Bože slovo hovorí o ovoci Svätého Ducha. Najhorší stav kresťanstva je, keď ľudia, ktorým bol daný život, oslepnú skrze náboženstvo a na konci svojho života budú súdení za to, že mali život Kristov, ale pošlapali ho a nežili skrze ten život a Kristus ich nevyzná pred Otcom. Evanjelium Jána 6, povedali mu, aké znamenie ukážeš, aby sme videli a verili ti? Čo ty robíš? Naši otcovia jedli manu na púšti, ako je napísané, chlieb z neba dal si im ešte. Iný verš hovorí o 32. Ježiš im povedal, veru, veru, hovorím vám, nie Mojžiš dal vám chlieb z neba, ale môj otec dáva vám pravý chlieb z neba, lebo to je chlieb Boží, ktorý zostupuje z neba a dáva ho svetu. A potom ďalej Ježiš hovorí, že on je ten chlieb. Vieš, čo sa stalo potom? Mnohí sa pohoršili a odišli. Evanjelium Matúša 12:38, vtedy mu povedali niektorí zákonníci a farizeji, majstre, chcem vidieť znamenie od teba. On im však odpovedal, zle a cudzoložné pokolenie, vyhľadávate znamenia, ale nedostane sa mu iného znamenia, len ak znamenia proroka Jonáša. Lebo ak Jonáš bol vo veľrybe 3 dní a 3 noci, tak aj syn človeka bude v lone zeme 3 dní a 3 noci. A potom hovorí o mužoch ninivských a tak ďalej, ako budú súdiť a tak ďalej. Čo chcem tým ukázať?
Ja som naozaj videl zázraky vo svojom živote, keď som bol mimo. Si pamätám, zavolal mi jeden človek a ja v tej chvíli som nebol v poriadku. Dokonca som sa nechcel modliť za toho človeka. Iba tak som sa modlil, že ako nech mi dá pokoj, aký vošak doktorovi bol uzdravený. Ja som to niečo spôsobila to. Počúvaj, zázraky nie sú kvôli tomu, že ty si nejaký extra svätý. To je kvôli menu Ježiša, kvôli tomu, čo on urobil. Ale mne to nestačí, rozumiete? Mne nestačí to. Na čo mi to bude, keď ľudia neuvidia na mne charakter Kristov? Takže to, čo chcem povedať, zázraky a znamenia môžeme činiť a nemusíme žiť život, ktorý odráža Krista, pretože ich činíte v mene Ježiš. Ako som hovoril, sú aj okultisti, ktorí robia zázraky v mene Ježiš. Bolo jedno dievča na tom festivale, ona vyznáva buddhizmus, New Age a hovorí, a ja uzdravujem ľudí v mene Ježiš. Aj ten okultný svet si uvedomuje, aká moc je v mene Ježiš. A slovo hovorí, že budú ľudia, ktorí budú činiť zázraky, znamenia, vyháňať demonov, prorokovať. A Ježiš im povie, choďte prečinitelia nepravosti, lebo vás nepoznám. Počúvaj, on nehovorí, že sú falošní proroci, alebo falošní veriaci preto, že uzdravujú a prorokujú. On hovorí, kvôli nepravosti. Ľudia nemusia s tým so mnou súhlasiť. Ale ja neviem, čo iné má zjaviť Božiu prítomnosť na našom živote, ako to, že žijeme naozaj vo svetosti a posvetení. Nemôžeme len o tom hovoriť, že to je v našom vnútri a furt naše vnútro rozoberáme, kým sme sa stali do nekonečna a nemanifestovať to. Nemanifestovať to. To je ako keby som povedal, že som gitarista, celý život nehral na gitare. Ale mám sen hrať na gitare. Cirkev, zobud sa, ak je nepravosť v tom strede, zázraky, ktoré Boh chce z teba robiť a neospravedlňa v deň, keď sa postavíš pred Boha. Bude to krv Kristova, ktorá ťa ospravedlní. Bude to jediné to, že kým je Boh, jeho prítomnosť, bude to jediné to, že prítomnosť Božia bola zjavená cez svoj život. Rozumiete tomu, keď hovorím cirkev, ja nemyslím tento zbor, ja hovorím cirkev všeobecne. Nás neospravedlní to, že sme chodili a robili tie. Viete, čo je napríklad, vidím jeden obrovský problém teraz v cirkvi. Postalo to, že ľudia sa učia prorokovať, všetci prorokujú a neustále prorokujú iba vo svojom kruhu. Na čo to je? Není zmyslom proroctva alebo prorokovania naučiť ľudí to, že Boh hovorí sám k ľuďom? A ľudia chodia, povedz mi nejaké slovo od Boha. Či ja som veštec, aby som ti hovoril? Toto není prorocká služba. Ten dar je daný cirkvi, aby čo je napísané v Korinťanom? Že keď prídu ľudia neveriaci do cirkvi a je hovorené slovo proroctva, dostávajú bázeň, pretože sú zjavené veci. Tajomstva ich srdca. A nehovorím o tom, pretože sú aj falošní proroci, ktorí hovoria, postavia, ty si spáchal hriech a teraz príde Boží súd. Nehovorím o tom, toto není tiež prorocká služba. Ale rozumiete, my sa uzdravujeme neustále dookola, prorokujeme samým sebe a dostaneme sa do takého bludu, kedy si myslíme, že Boh jedná a my zneužívame jeho dary, aby sme sa zabavili. Zoberieme si takú duchovnú futbalovú loptu, balón, míč po česky a kopeme si ho. Čo si dneska, pastor, pripravil? Máš nejakú injekciu pre mňa po celom týždni, čo som žil mimo Boha? Nejakú injekciu, proroctvo, slovo od Boha? Alebo nejaké pohľadkanie na srdci, že už nie je to odsúdenia, keď sme v Ježišovi Kristovi? Počuješ, to je, vieš, čo tam je napísané? Rozumiete, čo tam je napísané? Nie je to odsúdenia, keď sme v Ježišovi Kristovi. Na to, aby sme priniesli Božie kráľovstvo a ustanovili ho, potrebujeme moc. A keď ho chceme manifestovať, potrebujeme
poznať Božú prítomnosť, pretože Božia moc je to, predstavte si vojnu. Použiješ rakety, zbrane, aby si dobil nejaké územie, ale potom, aby to územie zostalo tvoje, potrebuješ ustanoviť kultúru na tom mieste. Keď Rím dobýval územia, oni vysielali apoštolov. Z toho je to slovo apoštol. A tí apoštoli boli napríklad lekári. Boli to umelci. Boli to učitelia. A oni keď dobili to územie na to, aby si to územie zachovali, oni tam priniesli tú svoju kultúru. A toto robí prítomnosť Božia. Ona nie len, že zaútočí na to územie, ale ustanoví to územie. Blížime sa k koncu, nebojte sa. Žalm 25. Hospodin má spoločenstvo s tými, ktorí sa ho boja a svoju zmluvu dáva im poznať. Žalm 24.3. Kto smie vstúpiť na vrch Hospodinov a kto postaviť na jeho svätom mieste? Človek nevinných rúk a srdca čistého, ktorý si dušu neobracia k marnosti a krivo neprisahá, dostane požehnanie od Hospodina a spravodlivú odmenu od Boha svojej spásy. To je pokolenie tých, čo sa na neho dopytujú. Na mnohých miestach Božie slovo hovorí. Toto počúvaj, toto není, že starý zákon, stará zmluva. Mnohí ľudia sa neustále na starú zmluvu vyhovárajú, aby mohli ospravedlniť svoj život. Áno, sme pod novou zmluvou, máme lepšie zasľúbenia. Ale na každom mieste, či v novej zmluve, alebo starej zmluve, Boh ukazuje na jednu vec. On hovorí na jednom mieste, či to, čo ja chcem, sú spalované obete. Moje srdce nemá zaľubu v tuku baránov, v obetiach. Ale hovorí o tom, že má zaľubu v srdci, ktoré naozaj je mu vydané. To je tajomstvo toho, čo sa dialo cez Catherine Kuhlmannovú. Catherine Kuhlmannová vždycky, keď vychádzala na pódium, povedala: Duchu Svätý, môžeš ma použiť ešte jedenkrát. Ona vedela, že Boh je v nej, ale uvedomovala si tú silu toho, že tam nesmie vstúpiť ako človek. A všetci títo veľkí muži o tom hovoria. Vždy, každý jeden veľký Boží muž, ktorý videl výsledky, hovoril o tom, že je byť potreba odovzdaný Bohu. A dneska hovoríme, že to není potreba. John G. Lake, jeho základy sú v metodizme, kde John Wesley učil o svetosti. Áno, Boh môže robiť veci bez svetosti, on si použil aj osla. Ale ja nechcem byť jak osol. Nechcem byť jak osol. Pretože chcem jednoho dňa, keď prídem, by som počul: dobrý služobník, dobrý sluha, urobil si všetko, čo si mal. Ukázal si ma. Takže to je ten človek, ktorému Boh dovolí poznať seba samého a jeho prítomnosť. Uvedomte si, že riešením pre problémy v vašom živote je prítomnosť Božia, poznanie Boha. Pretože v prítomnosti není žiadna ťarcha. Nesnažíš sa žiť s Bohom, ale život s Bohom je ľahký. Prítomnosť Božia sa ustanovuje skrze kráľovstvo a kráľovstvo je trvalý stav. Božie slovo hovorí na inom mieste, že kráľovstvo je ako kvas. Ak raz sa ťa dotkne prítomnosť Božia, nakvasí to celý tvoj život. Už nemôžeš byť iný človek. Už nedokážeš byť iný, keď si to zažil. Halleluja. O Bože, ja viem, že ja som nový človek. Viem, že som ospravedlnený. Ale chcem, aby slovo sa stalo telom. Slovo sa stalo telom. Aby sa zhmotnilo v mom živote. Vieš prečo? Je napríklad dôležitý charakter, pretože keď chceš robiť trvácne veci pre Boha, veci, ktoré trvajú, ktoré sú večné, tak so zlým charakterom ich nikdy neurobiš. Vždycky skončia. Vždy. Ja sa bojím naozaj Boha. A ja viem, že On ma miluje. Je to ťažké vysvetliť. Viem, že ma miluje. Viem, že môžem činiť zázraky. Ale ja chcem poznať Jeho. Nadovšetko chcem poznať Jeho. Jeden veľký apoštol, on kázal s Lesterom Samrolom na
stretnutiach a on mal veľkú církev kedysi na Slovensku a prebudenie cez neho prišlo na Slovensko, mi povedal jednu vec, keď som sa ho pýtal na tajomstvo. On mi hovorí, Filip, 80% služby by boli zázraky. A 20% by bola láska. Vieš čo? Tá láska je všetko. Tá láska je všetko. Tých 20% je viac, jak tých 80%. Pretože láska je to, čo udrží tú službu pri živote. Koľko mužov prišlo, zázraky sa diali a skončilo to kvôli telu. Ideme na koniec a ja to chcem ukončiť jednou vecou, ktorá sa hovorí v Evanjeliu Jana 15. kapitole o tom, že Ježiš je vinný kmeň, na ktorý sme napojení. A ešte predtým poviem, ak chceme vidieť ako Boží ľud zmenu spoločnosti, nielen u seba, ale naozaj všade, kde sme, musíme hľadať Boha celým srdcom. Prečo? Pretože keď ho hľadáme celým srdcom, prídu časy osvieženia. A počúvaj, jedno, koľko máš rokov. Ja som zažil vo svojom živote, že Duch Svätý sa ma dotkol, keď som mal asi 14 rokov. Od tej doby to trvá. Prvú kázeň som mal, keď som mal 16 rokov. U baptistov. Duch Svätý sa dotkol ľudí. Prečo tam človek hovorí, vieš čo, myslím si, že Boh ťa povoláva kázať. Vďaka tomu začala služba. Uveril som tomu, že Boh ma volá kázať slovo. 16 rokov. Od 16 rokov kážem. A počúvaj, môžeš mať ešte menej. Ale ver tomu, že keď sláva Božia sa dotkne tvojho života, je jedno, koľko máš rokov, ľudia ťa budú vyhľadávať kvôli tomu, aby poznali Boha. A možno, že už si hovoríš, že si až príliš starý. A Mojžiš mal koľko? Koľko má Pavel rokov? 80 mal rokov? Keď sláva Božia prišla na jeho život. A vieš čo? Je tam úžasné, je tam úžasná vec. Mojžiš vchádza do toho oblaku, že Bože zjav sa mi a Boh ho dáva do trhliny a prikrýva svojou rukou. Boh ho vkladá do Krista. On je skala. On aj teba vložil do Krista. A keď tomu uveríš, keď začneš podľa toho žiť, Kristus bude viditeľný. Pretože on ťa vložil do Krista. Rozumieš tomu? To není ty, že ty si sa postavil ku Kristovi. On ťa vložil do Krista. Pavol hovorí, oblečte si Ježiša Krista. Takže uver tomu, že on ťa dal do Krista. A on sa prejaví. Ja som pravý vinný kmeň a môj otec je vinohradník. Každú ratolesť na mne, ktorá neprináša ovocie, odrezáva a každú, ktorá prináša ovocie, čistí, aby prinášala viac ovocie. Môžeš mi pustiť ten prvý podklad, čo sme mali? Tak potichu, aby som mal hovoriť. Takže počúvaj, ak si znovu zrodený veriaci, hľadáš, máš hlad vo svojom živote, máš smet. Hovoríš, Bože, potrebujem tvoje osvieženie. Prečo? Pretože potrebujem osvieženie, aby moja rodina sa prebudila. Možno si služobník hovoríš, chcem, aby môj zbor sa prebudil. Už mi nestačí to, čo sa deje, čo máme. Prvá vec, ktorú ti chcem povedať. Ak si veriaci, si napojený na vinný kmeň, ktorým je Ježiš Kristus a Duch Boží preteká. A on robí jednu vec. Každá ratoles na mne, ktorá neprináša ovocie, odrezáva a každú, ktorá prináša, čistí, aby prinášala viac ovocia. A ja sa ťa chcem pýtať teraz, ktorá ratoles si? Pretože pokiaľ si ratolesť, ktorá je napojená na ten kmeň a život preteká, tak Boh ťa čistí.
Nedovol odsúdeniu, aby hovorilo hlasnejšie ako krv Kristova nad tvojim životom. Ale pokiaľ nie si teda tole, ktorá prináša ovocie, vieš čo, aj pre teba mám dobrú správu dnes. Tam, kde je smrť, keď príde Ježiš Kristus, dáva nový život. Nový život. Môžeš byť, ja vám poviem úprimne, ja som zažil ťažké veci v živote. Mnoho ľudí o tom nevie, iba tí najbližší ľudia vedia, čo som zažil, čím som prešiel. A bolo obdobie, keď som aj po tom všetkom, čo som videl, som už nechcel s kresťanmi nič mať. A úplne som vyschol. Úplne som vyschol, žiaden život, nič. A viete, čo ma fascinuje? To je vec, ktorú môže hovoriť, kto chce, že to pochopíme, ale nepochopíme to nikdy. Že napriek tomu, že som bol v tom stave, Boh prišiel ku mne a pozdvihol ma. Prišiel ku mne v zjavení, v noci. Som mal v pláne uspávať svojho syna a upadol som. Neviem, či to bolo videnie alebo sen. A vždycky viem, že keď idem svojho syna uspávať a zaspím tak, že neviem, kedy zaspím, tak Boh mi buď dá sen alebo videnie. Boh prišiel ku mne v tom sne. Nebudem hovoriť konkrétnosti, lebo sa to týkalo hriechu, v ktorom som žil. A ja som svojej manželke v tom sne hovoril o tom, že už som z toho unavený. Moja žena ma chytila za ramena a hovorí, mám slovo od Boha pre tvoj život. Ten, ktorý je vo mne, je väčší ako ten, ktorý je v tomto svete. A začala hrať pieseň, ktorá není, ktorú nenapísal kresťan, ale text má, ako keby ju napísal naozaj znovuzrodený človek. A hovorí o synovstve. Mnohokrát kresťania prestanú žiť s Bohom kvôli tomu, že dovolia odsúdeniu, aby kričalo hlasnejšie ako krv Kristova. Pamätám si na moment, keď som sedel v kancelárii plný tej špiny, tej bolesti, ktorá prišla. Mŕtvy, rozumieš, mŕtvy. Prerušil som kontakt s ľuďmi, nechcel som mať kontakt s kresťanmi. Chcel som byť sám. A počujem hlas, ako pracujem na počítači. A ten hlas mi hovorí, Eliáš, kde si? Možno v tvojom živote prišli tak silné okolnosti, že si utiekol pred nimi ako Eliáš. Boh hovorí, ja som tu, haló. Môžeš prísť. Ale samozrejme je tu aj druhá stránka veci. Ak ostávame v tomto stave, my sami sa oddelujeme od Boha, stávame sa ratolesťou, ktorá neprináša ovocie a Božie slovo hovorí, dnes, keď počujete tento hlas, čiňte pokánie. Prečo dnes? Pretože zajtra nemusí byť. Jeden človek mi nedávno položil otázku. Išiel som kázať do neveriacej rodiny a položil mi tú najkrutejšiu otázku, ako môžeš počuť, keď niekomu kážeš evanjelium. A hovorí, bol jeden človek, veľmi dobrý človek, mladý a zomrel. A v našej dedine je človek, ktorý žije strašným spôsobom života a on ho nazval rôznymi nadávkami a žije ďalej. Jak to Boh dopustil? A ja hovorím, Bože, čo mám teraz povedať tomu človeku? Jak mu mám odpovedať na takú zakernú otázku? A Boh ma ale stále viedol hovoriť o tom, že nie sme spasení zo skutkov, ale skrze vieru. A Boh mi dal odpoveď. A ja hovorím, vieš, keď ten človek, ktorý bol dobrý, bol znovu zrodený a zomrel, nič nestratil. Nič nestratil. Prečo potom žije ten človek, ktorý není spravodlivý a darí sa mu dokonca? Prečo? Prečo to tak v živote je, že ty žiješ spravodlivo a zažiješ kruté zaobchádzanie so svojím životom, si prenasledovaný, ako ja som bol prenasledovaný, ľudia mi robili kríže v práci, zvarali mi kasičky, pokladne, pre zbierky.
obvinili ma z krádeže krivo. Jak je možné, že spravodlivý človek takto trpel? A nespravodlivému sa darí. Potom pozeraš na človeka vedľa teba, všetko fláka, má pridané na plate. Povieš si, do môjho života prišla choroba, tento žije jak diabol a je zdravý. Takže akú odpoveď som mu dal? A ja mu hovorím, vieš, prečo ten nespravodlivý človek ešte ďalej žije? No Boh mu dáva milosť, aby činil pokánie. Pretože keď neučiní pokánie, navždy bude oddelený od Boha. A potrebujeme vidieť veci z Božej perspektívy. Vieš, čo som sa potom dozvedel? Ľudia ma prenasledujú, ľudia hovoria o mňa zle, ľudia ma obvinujú, môj šéf je nespravodlivý. A po pár rokoch sa dozviem jednu vec. Jeden kolega príde ku mne a hovorí, všetci ľudia, ktorí sú na dielni, a porozumejte, že to bola obrovská dielňa, niekoľko stoviek ľudí, na záchodoch, keď sedeli, pozerali tvoje videá s kázňami. Takže oni sa chcú vysmievať Duchu Svätému a aj tak pozerajú moje kázne na internete. A ja som si uvedomil vtedy, Bože, keby som sa díval z tvojej perspektívy na to, nedovolím zraneniu, aby prišlo do môjho života. A vnímam, že Boh je tu teraz s jednou špecifickou vecou, že chce uzdraviť tvoje srdce. Chce ťa oslobodiť od myšlienok, ktoré ťa mučia a tie myšlienky sú tvoja minulosť. Sú tvoja minulosť. Ten muž, podnikateľ, ktorý prišiel, všetko sa zničilo, jeho živote, rozvod prišiel, strata rodiny, všetko. Keď prišla prítomnosť Božia, všetko to skončilo. To mučenie, to odsúdenie a ten neúspech. A ty v seba nemusíš veriť. A to je práve to dobré. Never v seba, ver v Boha. Pretože Boh vylieva svoju slávu. Počúvajte, to je tak silná vec. Ježíš bol ukrižovaný na kríži. Rozumieš, že bol ukrižovaný na dreve? Na tom dreve, ktoré Boh stvoril. Boh ti môže dať dokonalosť, iba ak pochopíš, že sa môže zmocniť tvoje nedokonalosti. Pretože ten, kto vie, ako veľa mu bolo odpustené, ten veľmi miluje Boha. A vtedy prišiel prelom do môjho života. Prečo, Bože, si ku mne prehovoril znova? Prečo ma znova voláš? Nevieš, čo som všetko spravil, čo sa stalo? Nerozumel som tomu, prečo? Bože, prečo? Ako je to možné? Úplne to ničí všetky teológie. A tá svetosť, to posvetenie, tá Božia sláva prišla vtedy, keď som si uvedomil, neviem, ako to ináč nazvať, ale že som človek. Som syn Boží, ale som v tele. A potrebujem milosť, aby som mohol chodiť, kráčať v jeho svetosti. A ten druhá vec, prečo sa to stalo, je táto. Ja som zrazu uvidel, jak veľký bol môj hriech. A jak väčšia bola Božia láska a milosť. A to ma vyslobodilo. Pretože ten, kto zažil odpustenie, nemôže inak ako len milovať. A potom to už není ťažké kráčať posvetenia v svetosti. Pretože už nechodíš zo svojej sily ani moci. Ale chodíš skrze jeho moc a skrze jeho silu. Boh mi jedného dňa povedal, prestaň žiť pre mňa a začni žiť skrze mňa. To je rozdiel.
pojďme se postavit. Dnešné posolstvo ti nemalo ukázat, jak jsi zlý, ale malo ti poukázat na to, že je tu něco větší, že je možné nežít život z těla, že je tu obrovská milost a láska, která může premenit tvoj život. A teraz počujem, jak Duch Svätý hovorí. Je tu člověk, který má strašně nízkou mienku o sebe. A Boh ti teraz hovorí, počúvaj. Ty si člověk, který by si... ty si bol Boh a přišel k sebe samému, tak nikdy nepovieš ty věci, které by ti Boh naozaj povedal. Povedal by si úplný opak. A Boh hovorí, Gedeon, našel som ťa. Gedeon, počuješ ma, ja som ťa našiel. Gedeon, ja som ťa našiel. A možno sú tu ľudia, ktorí sú ako Dávid, úplne v pozadí, nikto o nich nevie. Boh hovorí, počúvaj, našiel som ťa, ja mám olej vo svojom rohu, teraz pomazávam tvoj život, pretože ja som videl tvoju poslušnosť. Dám ti zdediť veci kráľovstva Božieho. A možno si ako ten dnes. Vidím ďalšieho človeka, to je hriešník, ktorý bol na kríži. A hovorí, som našiel milosť v tvojich očiach, daj mi vidieť dnes tvoje kráľovstvo, tvoj raj. A Ježiš mu hovorí ešte, alebo tvoje kráľovstvo a Ježiš mu hovorí, ešte dnes budeš so mnou v raji. Takže je úplne jedno, v akom stave si Boh ťa dnes našiel. Podvihni svoje ruky a uctievaj Boha. Uctievaj Boha. Uctievaj Jeho prítomnosť. Uctievaj to, kým On je. A s prítomnosť Svätého Ducha sa dotkne tvojho života. A možno môžeš prežívať ako služobník, že tvoj zbor nerastie, no cirkev nerastie. Boh ťa dnes našiel. Rozumieš to? Boh ťa našiel. Boh ti hovorí, pripomen si tie svedectvá tých mužov, ktorí boli na tom dokonca horšie. A Boh ich našiel. Boh ich našiel. Koraba sandara lara, koraba sandara dvi. Držte ruky a uctievajte ho. Uctievajte ho. Nemodlite sa ani v jazykoch, len uctievajte. Keď sa modlíš v jazykoch, spievaj v jazykoch. Protože teraz je strašne dôležité, aby to nebola modlitba, ale aby to bolo uctievanie. Aby bol vyvýšený. Uctievaj ho, uctievaj ho. Chválime ťa, Svätý Duch. Jedno, ako si starý, koľko máš rokov, povedz Svätému Duchu teraz, tu je môj život, použij si ma. Tu je môj život, zmeň ho. Zober všetko, čo sa ti nepáči. Som tu, som k dispozícii teraz. Modlite sa, uctievajte ho, uctievaj ho, uctievaj ho. Ak je tu niekto, kto mi môže pomôcť dať tento stôl nabok, môžete ho dať úplne nabok, niekde úplne iný mimo. A uctievajte Boha. Viete o tom, že v kráľovstve Božom není žiadna choroba, nie sú problémy? Verím, že jedna z vecí, prečo to tak je, pretože každá bytosť v kráľovstve je upremená na Boha a volá svätý, svätý, svätý. A čím viac sa díváš na ten Boží trón a voláš svätý, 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 chvála ti, tým viac vidíš, aký je Boh. Chcem urobiť teraz takú výzvu.
ktorú robím všade. A pokiaľ si tu a hovoríš, Bože, môj život potrebuje osvieženie, je úplne jedno, čo som dosiahol v Tebe. Ja potrebujem nové veci. Potrebujem nový dých, nový vietor. Pokiaľ si tu a hovoríš, Bože, túžim po Tvojom ohni. Pokiaľ si tu hovoríš, Bože, potrebujem činiť pokánie a hľadať Te celým srdcom. Ja ťa chcem hľadať celým srdcom. Kým neuvidím ten prelom vo svojej rodine, vo svojom národe, prosím, príď dopredu a kľakni si. Pokiaľ si človek, a je jedno, je, počúvajte, zlož teraz svoju pozíciu, ktorú možno v kráľovstve máš. Pretože Boh, počúvajte, to je silné, čo teraz počujem, Boh nehľadá, neviem, jak to vám povedať, aby to dobre znelo, ale musím to povedať svojimi slovami a verím, že Duch vám to zjaví. Boh nehľadá apoštolov, pastierov, evangelistov, ale človeka, ktorý ho hľadá celým srdcom. Pretože on z takého človeka spraví potom ten dar. O prítomnosť Svätého Ducha na tomto mieste. Bože, my voláme. Teraz je čas na to, aby si začal volať na Boha. Volaj. Volaj teraz. Volaj. Prehlásuj teraz do duchovného sveta to, v čom potrebuješ prielom. Volaj, poď, začni volať. Jedno, ako máš pozíciu teraz. Volaj, neboj sa. Boh miluje pokorné srdce. Ježíši, voláme na Teba. Bože, my vyznávame, že nezmeníme tento národ z tela. My si uvedomujeme, áno, vieme, kým sme v Tebe, ale musí byť zlomené niečo telesné. Zlom nás, Ježiš. Modlite sa v jazykoch. Ja vnímam, že potrebuje Boh spraviť jednu vec. Potrebuješ otehotneť v duchu, aby mohol prísť pôrod. Boh potrebuje vložiť do teba svoje slovo, svoje semeno. Duchu Svätý, túžime po Tebe. Sa modlím, nech ten duch pokáňa sa uvoľni teraz v mene Ježiš a nech neskončí, nech pokračuje zhromaždenie na zhromaždenie v mene Ježiš, všade, kde ľudia odídu do svojich cirkví. Modli sa, ja som videl teraz anielov, jak prišli, sú tu anieli. A budú prinášať teraz veci na tvoj život. Prielom. Chora basandera lara, chora basandera lara, barakera la bandiria, chora bandiria. Sú tu ľudia, ktorí zdieľali svedectvo vo svojej rodine a rodina ho neprijala. Chcem ti povedať, že prichádza prielom a tí ľudia sa znovu zrodia. Boh ti dá cestu a Boh ti dá spôsob, akým máš hovoriť, aby sa znovu zrodili. Je pripravené, je to pre nich pripravené, je spása pripravená. A ty si bol už zronený z toho, cítil si sa, že si rozdielný, že si taká čierna ovca a Boh ti hovorí, ty si Jozef.
Jozef, ktorý prináša prielom, záchranu, záchranu pre svoju rodinu. A ťa teraz pomazávam, oddelujem ťa preto, aby ľudia v tvojej rodine boli zachránení. Možno si tu a hovoríš, moje deti odišli od Boha. Boh ti hovorí, dávam do tvojich rúk zbraň, skrze ktorú zlomíš tú moc hriechu nad ich životom. Boh ti hovorí, Boh ťa povzbudzuje teraz. Boh teraz tebe konkrétne hovorí, či není moje slovo ako kladivo a či nie je moje slovo ako meč. Ja vkladám do tvojich rúk meč a vkladám do tvojich rúk kladivo. Rozbi to a rozsekni to, čo oddeluje tvoje deti od Boha. A uvidíš spásu a záchranu, uvidíš čerstvý oheň, uvidíš novú vášeň. Väčšiu ako tá, ktorá bola predtým. Je tak dobre, Pane, keď sme v tvojej prítomnosti a môžeme vidieť všetko, čo je, čo není správne na našom živote a môžeme v tvojej láske činiť pokánie, Pane. Ja ti za to ďakujem, Ježiš. Vidím, ako nad týmito dvoma dievčatami teraz ako stojí anjel a prikrýva ich krídlami. Boh teraz na vás vkladá skrze toho anjela ruku. Poďte ku mne, tie mladé dievčatá, ktoré tu sú, ja neviem, jak sa voláte. Ty a ty, poďte ku mne teraz. Vy ostatní sa modlite. Nevšímajte si to. Podaj mi ruku. Šíra bakandara, tvoj oheň, Svätý Duchu. Viac, zlomiu teraz, zmeni Ježiš. Boh hovorí, vkladám do tvojich rúk dar uzdravenia. Keď sa budeš modliť za chorých a budeš veriť, uvidíš zázraky. Ja ťa povolávam pre národy. Keď sa rozhodneš s celým srdcom za mnou, ja ťa vyvediem z tohto národa a pôjdeš do národov, kde potrebujú evanjelium. Ver vo mňa, moc Svätého Ducha bude s tebou. A ty máš vo svojej mysli možno myšlienky a hovoríš, ja pochybujem, Bože, či si ma povolal. Boh nad tebou vyrieka slovo Jeremia, ktoré povedal Jeremiašovi. Už v lone matky som ťa utkal a povolal, aby si slúžila národom. Život mene Ježiš. Život. Duchu Svätý, naplňu tvojim ohňom. Boh chce k tebe prichádzať cez sny a videnia. Dá ti poznať seba samého, veci v tvojom srdci. On sa ich dotkne, on ich uzdraví. Nie si mu ľahostajná. Boh hovorí, ty si ako diamant. Si nádherná v mojich očiach. A nič nemôže pošpiniť tú krásu toho diamantu, lebo tú krásu som mu dal ja. On ťa teraz vyslobozuje z každej menej cennosti. A hovorí, si vzácna.
Jsi vzácná, já si tě chcem použít, chcem, aby si byla moja nádoba. Vidím nádobu, do které Boh nalévá svůj olej, který má specifickou vůňu. Boh se skrze tu vůňu bude jednoho dňa dotýkat lidí. A ľudia budou spoznávat, aký on je dobrý. A vidím, že veľa mladých ľudí sa dotkne Boh cez tvoj život. Ak ho budeš nasledovať. Veľa mladých ľudí. A keď prídu pokušenia a budú aj väčšie ako ty, keď povieš Bohu, Bože, urob ma silnou, on ťa naplní svojou silou. Možno sa zdá, že niekedy si rozdielna ako iný. Možno budeš rozdielna ako iný. A diabol bude chcieť utočiť a hovoriť, aby si taká nebola. Ale to je práve to špecifické, čo Boh položil na tvoj život. A čím si krásna pred ním. Boh mi neukazuje, ako si ťa použije špecificky, ale on mi hovorí, že ti to bude ukazovať sám skrze videnie a sny. Duchu Svätý, poďte, vystrime ku nej ruky. Modlíme sa za ňu. Ja uvolím tvoj oheň, Svätý Duchu, a modlím sa za navštívenia v mene Ježiš, nadprirodzené navštívenia od dnešného dňa. Nech prichádzajú sny a videnia. Nech prichádzajú anielské navštívenia v mene Ježiš. Nech príde tá vízia a plán v mene Ježiš. Tvoj dotyk, tvoj oheň, Svätý Duchu, v mene Ježiš. Viac. Viac v mene Ježiš. Viac. Viac, Svätý Duchu, naplňu teraz v mene Ježiš. Teraz v mene Ježiš. Oheň v mene Ježiša Krista. Haleluja, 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 haleluja. Halleluja. Ora bashindiria kora basandara la kora basandara la raban. Boh hovorí, ešte len teraz začne tá jazda. Choď, choď, choď za ním. Všetko to, čo ti bolo vzaté, ti bude sedemnásobne navrátené. Podaj mi ruku. Oheň mene Ježiš. Tvoj oheň, Svätý Duchu. Tvoj oheň, Svätý Duchu. Má prítomnosť, nech teraz naplní celú jeho bytosť v mene Ježiš. Nech ho zasiahne v mene Ježiš. Boh hovorí, ja ťa chcem zasiahnuť, volaj na mňa celým srdcom. Zažiješ stretnutie so mnou, aké si nikdy nezažil. Možno je v tvojom srdci taký hlad po nadprirodzene. Boh hovorí, chcem ťa voviesť do nadprirodzeného sveta. Nie je nič, čo by nebolo neprístupné pre veriace dieťa. Keď povieš, Bože, ja chcem navštívenie anielov, Boh ti dá navštívenie anielov. Keď povieš Bohu, chcem videnia, on ti dá videnia. On bude prichádzať tým spôsobom, ktorým ho poprosíš, aby prichádzal. On ti ukáže spôsob, on ťa to naučí. Bude to jeho spôsob, on ťa to naučí, bude ťa vyučovať a viesť, ako budeš hľadať. Haleluja, haleluja. Sarabakandara larabandurala. Korabashvindiria, korabasandara, dere, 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 herabash. Korabasindiria, korabasandara, lara, korabasandara, lara, korabasandara, lara, lara, lara. Nech povstane tvoj hlad, Svätý Duchu. Nech povstane hlad po tebe. To je hlad, hlad, hlad. Modlím sa po hlade. Ak si teraz chorý na tomto mieste, vidím, že Duch Svätý teraz skrze svoju prítomnosť prináša uzdravenie. Neviem, či to je niekto so srdcom, ktorý možno prežíva nejaké srdečné
veci, možno arytmie, alebo neviem čokoľvek, možno to je niekto, kto sa na to bude dívať alebo poslúchať. Teraz ťa Duch Svätý uzdravuje v mene Ježiš. Nefunkčné kĺby, buďte uzdravené teraz v mene Ježiš. Depresia je zlomená teraz v mene Ježiš. Možno si tu a mal si depresie alebo súženia vo svojom srdci. Boh ťa teraz z toho vyslobodzuje. A počujem slovo navždy. Navždy. Už never tomu hlasu, ktorý ti klame, ktorý ti lže. Navždy si vyslobodený teraz v mene Ježiš. Problémy so zrakom, buďte uzdravené teraz v mene Ježiš. Možno si tu a nejaká chulostivá vec v tom živote, o ktorej si nepovedal možno nikomu, možno len veľmi malému okruhu ľudí. Je to veľmi chulostivá vec. Boh hovorí, teraz zlámem tú vec nad tvojim životom. Teraz. Teraz zlámem vec nad tvojim životom v tejto veci. Ja prikazujem každému démonovi, ktorý prichádzal z minulých generácií a snažil sa ľudí klamať, zajať tým, čím trpeli minulé generácie. Ja vyhlasujem, že to je lož, pretože jediná naša generácia dozadu je Ježiš Kristus. Never tomu. Možno diabol, ten démon ti hovorí, tvoja mama mala cukrovku a ty vidíš prejavy na svojom živote. Lámem toho familiárneho ducha v mene Ježiš teraz. Kobara sandara la racora ba scendere le radia sodara la bandia. Ja lámem každého ducha neplodnosti v mene Ježiš, či duchovnej alebo fyzickej. Ľudstvo je Boha. Ja vnímam, že budete mnohí vnímať, ako sa Duch Svätý prechádza pomedzi vás. Anjeli sú na tomto mieste. Oni teraz robia svoju prácu. Robia svoju prácu teraz. A vnímam, jeden anjel teraz tu na pódiu. A vnímam, že to je anjel, ktorý bol poslaný pre tento zbor. Je to bojový anjel. Počúvaj, pastor, počúvaj. Veci, ktorými zapasíte v cirkvi, ktoré sa dlho nemenia, Boh posiela anjela, aby ich rozsekol. Ja verím, že Boh rozsekáva veci. Môžem sa za teba modliť, Pavel? Ťa vidí ako hladného muža. Niekedy cesta není jednoduchá. Niekedy je tam únava. Možno slova, pretože každý služobník chce byť úspešný v kráľovstve. A keď nevidí mnohé veci, že sa neposúvajú dopredu, má frustráciu. A verím, že ten anjel, ktorého vidím, je tu, aby ťa posilnil, aby si sa nevzdával. Že Boh ti chce ukázať novú stratégiu. Keď sa budeš modliť, modlitba
porodí ten plán. Život mene Ježíš. Teraz Boh vkladá nový plán. Nový plán pre toto mesto. A Boh hovorí, pred mnohými rokmi si prišiel s plánom pre toto mesto. Diabol na ten plán zaútočil. Chcem, aby si vedel, že znova beriem tvoj meč, pretavujem ho a ostrím ho, aby ten plán povstal. Aby ten plán povstal. Počúvaj, na to zbor je slovo života. A Boh robí z tvojho meča slovo života od dnes. Boh vkláda teraz do tvojho života taký hlad a takú vášeň, že knihy ti nebudú stačiť. Jediné, s čím sa uspokojíš, je jeho slovo. V jeho slove ho nájdeš. V jeho slove ťa on zoberie hlbšie ako predtým. Kovara syn, daradaran. Život mene Ježiš. O, nebrám sa tomu životu. Život mene Ježiš. O, barase, de. O, život mene Ježiš. Nové veci. Život mene Ježiš. Viac mene Ježiš. Viac mene Ježiš. Viac mene Ježiš. Môžeš sa postaviť. Každý tlak v mene Ježiš. Boh láme. Teraz v mene Ježiš. Všetká únava, ktorá prišla, nie tá fyzická, ale vnútorná, Boh ťa teraz pozdvihuje a uvoľňuje v svojom vnútri teraz v mene Ježiš. Boh uvoľňuje novú vášeň pre modlitby. Tvoje modlitby zlomia jarmo. Teraz v mene Ježiš. On dáva nový život. Tvoje plachty možno boli bez vetra, ale teraz prichádza vietor. Oheň v mene Ježiš. Oheň v mene Ježiš. Viac, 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 viac. Boh ti dáva prielom pred cirkev, v ktorej si. Viac v mene Ježiš. Otvára ti nadprirodzené dvere srdcia mnohých kazateľov, aj tých, ktorí ti neboli otvorení, sa otvoria. Otvoria sa nové dvere. Nové dvere a vnímam aj novú službu pre tvoj život. Boh potrebuje vdýchnuť na miesto, kde si, nový vietor, nový život, nový vánok, a on ťa našiel. Je teraz čas, aby ťa naučil, ako chodiť v tom vánku, v tom vetre, ako sa položiť na vietor ducha a nechať sa ním uniesť. Nikto nemôže chytiť vietor, ani nemôže ducha Božieho usmerniť, ale kto pozná ducha Božieho, ten vietor ho uniesie spolu s ním. Boh ťa chce uniesť tým vetrom. Boh hovorí, neboj sa, neboj sa, ja chcem, aby na tom mieste, kde si, ľudia počuli evanjelium, aby prišiel prielom, káž evanjelium, či to je práca, príde tam prielom, v mene Ježiš. Noví ľudia, noví ľudia, noví ľudia do cirkvi, v mene Ježiš, v mene Ježiš. Haleluja, haleluja, haleluja.
Aleluja. Aleluja, aleluja. Tvoj život, Svätý Duchu, hovorí, našiel som ťa. Našiel som ťa. Okolnosti života nie sú väčšie ako ja. Nie sú väčšie ako ja. Ten, ktorý je v tebe, je väčší ako ten, ktorý je v tomto svete. Modlím sa za nový vánok, nový vietor pre rodinu. Znovu vášeň, všetka únava, či duchovná, alebo fyzická, preč v mene Ježiš. Modlím sa za financie v mene Ježiš, prielom v mene Ježiš, finančný prielom v mene Ježiš. Nová vášeň, nová vášeň. Nech Boh otvorí pre vašu rodinu nové príležitosti, nielen čo sa týka duchovných vecí, ale fyzických vecí. Pre odpočinok v mene Ježiš, pre spoločný čas. Modlím sa, aby to srdce bolo zlomené pre modlitbu. Pre modlitbu. Modlitba prináša výsledky, modlitba prináša zmeny. Vidím, že Boh kladie na teba bremeno. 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 Keď prichádza bremeno na človeka, Boh niečo plodí nové v jeho srdci, aby prišiel pôrod. Prišiel nový život. Nový život v mene Ježiš. Haleluja, haleluja. Má tu niekto nejakú chorobu v živote? Nejaké symptómy, ktoré sa prejavujú? Je tu niekto taký? V mene Ježiš. Buď uzdravená teraz v mene Ježiš. To stačí. To stačí. Buď uzdravená v mene Ježiš. To stačí. Modlím sa, Pane, preto, aby si občerstvil každé srdce, ktoré na tomto mieste vyznáva ťa za svojho Pána. Ja teraz skončím, vy sa za seba začnite modliť. Môj čas skončil. Otoč sa k niekomu, modli sa za neho. Duch Svätý teraz bude ešte niečo robiť.